nás v Mestskom centre kultúry v Malackách pravidelne v mesačných intervaloch organizujeme výstavy rôznych výtvarníkov a umelcov, ale táto výstava je trošku zvláštna, pretože tu nám vlastne, ako som spomenul, prezentujeme dejiny a súčasnosť obce Závod. Táto myšlienka v podstate vznikla už v minulom roku, keď chceli sme trošku ovzvláštniť naše výstavy, aby vlastne neišlo len o výstavy výtvarníkov a výtvarných umelcov, ale chceli sme tu spraviť aj čosi nové, čosi iné, čosi zvláštne. Takto nás napadlo, že okolité obce majú často mnohé svoje vlastné múzea alebo pamätné izby a podobne, takže chceli sme vlastne takýmto spôsobom ukázať aj okolie mesta Malacky a takýmto spôsobom odprezentovať iné obce z Malackého okresu. Pôvodne sme mali dohodnutú výstavu s jednou inou dedinou, kde však teda z istých dôvodov k samotnej výstave neprišlo. Napokon sme oslovili obec Závod, ktorá sa z tejto úlohy zhostila veľmi ochotne a s veľkou teda srdečnosťou, až napokon vlastne sme mohli dnesnú výstavu otvoriť. Ja vás u nás veľmi vítam a dovolte, aby som už teraz odovzdala slovo vášmu starostovi, pánovi Petrovi Vravlecovi. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, priatelia, naši hostitelia. Stretli sme sa tu pri príjemnej udalosti, otvorení výstavy o našom závode. Využili sme túto možnosť reprezentácie našej obce a sme za ňu povďační. Mále schopných ľudí a vďaka ním si tu môžeme dnes pozrieť zaujímavú expozíciu histórie a súčasnosti našej obce. Cieľom je poukázať na bohatú a krásnu históriu a zároveň zvýraznenie súčasnosti. Naša obec je obec živá, ona sa rozvíja, má vysoké ciele a ambície a tie tu možno v náznakoch vidieť. Tie nové sú dielom fotografa Jozefa Šimonoviča, ktorý je tu prítomný, a tie staré sa z veľkej miery zachovali tiež práve vďaka nemu. Jeho koníček už celé roky dokumentuje dianie v našej obci a vďačíme mu za takmer dokonalú obrazovú kroniku dnešného závodu. Právom si zaslúži našu pozornosť a uznanie. Všetky jeho fotky, ktoré tu vidíte, budú po ukončení tejto výstavy tvoriť trvalú súčasť výzdoby nášho kultúrneho domu. Na záver chcem upriamiť pozornosť na našich dôchodcov, vďaka ktorým sme mohli túto výstavu zrealizovať. Pomohli nám s prípravou expozície a sú už neodmysliteľnou súčasťou takmer každej kultúrnej akcie v našej obci. Majú tu tiež svoju nástenku a vrele odporúčam do pozornosti. To je z mojej strany všetko. Miroslav Válek, možno. Možno, že je to sneh, čo rozsypal sa a letí. Možno, že je to túženie zrejúce v očiach detí. Možno, že pokým dorastieš, to bude celkom iné. Možno, že chlapec nezahrá už nikdy na mandolíne. Možno, že kým sa priblíži, nebudeš hrdá viacej. Eva Borušovičová, urobíme všetko, čo sa dá. Na medicínu šiel z idealizmu. Nie len preto, že v bielom plášti nie je problém vyzerať sexy, a nie len preto, že jeho babka povedala, že buď za lekára, alebo za kňaza. Šiel, lebo chcel pomáhať ľuďom. Ešte jedna otázka do tej fotky. Hotel Vlad prejdeme? Ne, elektrikári. Neviem, dobre, musíme to rozličiť. Poď vymenujte ešte viac. To je ešte... Ale ty sú také, že? Áno. Áno. Vietka Ščecinka, to je Ignác Ščecina. Toto je Marka Frolková. A toto je Eva. Áno, čo robia? 23, 8, to už sa tuším poznalo, ne? Neumarali?
Blašková. No a toto je Henona Marina Ščecinka. Vietka Prevajka. Táto výstava je takou vlastne lastovičkou, ktorej by sme chceli pokračovať. A bolo veľmi zaujímavé, že keď sa inštalujú vlastne výstavy, tak vždy to trvá jeden deň, niekedy aj 2 dni. A je vidieť, že v závodoch sú naozaj veľmi, veľmi šikovní ľudia, lebo oni včera prišli, za hodinku, za 2 už bola krásna výstava hotová. Martin, kde je Peťo? Peťo, toto je Martin, ne?